Čanky, vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, športovci, nešportovci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na slávnostnom odhalení v poradí už 10. pamätnej dlaždice tu na tomto zvolenskom chodníku slávy pred divadlom Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene a poprial vám všetkým krásny, horúci, slnečný deň. Vítajte, priatelia. Ďakujem pekne, ešte si dnes šetrite ruky, pretože ich budete potrebovať. Dnes budete totižto svedkami slávnostného odovzdávania ceny mesta prvýkrát v rámci Dní mesta, ktoré prebiehajú. Včera začali koncertom známej, celosvetovo známej a úspešnej kapely Nazaret. Dnes máme na hlavnom stage vystúpení rôznych folklórnych skupín za sebou, základných umeleckých škôl. Dokonca sme oslávili aj storočnicu Zvolenskej zdravotnej školy a ten program je naozaj bohatý, takže verím, že aj po skončení tohto programu pôjdete na námestie a zostanete až do večera. No ale my sa tu teraz dnes na chvíľočku zastavíme, aby sme si predstavili nositeľa ocenenia mesta, ktorý je skromný, ktorý robí dobré meno nášmu mestu, nielen mestu Zvolen, nielen regiónu, nielen stredoslovenskému regiónu, nielen Slovensku, ale celému svetu. No a skôr ako vám ho teda predstavíme, dovolte mi ešte medzi nami srdečne privítať aj primátora mesta Zvolen, pána Vladimíra Vaňku, viceprimátora mesta Zvolen, pána Ľubomíra Zduta Šťastného, podpredsedu Banskobystrického samosprávneho kraja a poslanca Mestského zastupiteľstva mesta Zvolen, pána Jána Beliaka, zástupcov rôznych športových klubov v našom meste a samozrejme ešte raz všetkých vás, ktorí ste dnes prišli na toto podujatie. Vítajte. Dámy a páni, aby som teda veľa nerozprával a hlavne, aby sme prešli k tomu hlavnému, čo nás dnes čaká, dovolte mi poprosiť pána primátora, aby sem prišiel ku mne na tento červený koberec a predstavil nám laureáta dnešného ocenenia. Nech sa páči. Ďakujem pekne, milé dámy, vážení páni. Som veľmi rád, že pri takomto dôstojnom trojdni, aký máme pri oslavách výročia obnovenia mestských výsad, keď kráľ Belo IV pred 783 rokmi nám obnovil kráľovské mestské výsady. Takže práve tieto dôstojné dni môžeme využiť aj na to, aby sme urobili ďalší dôstojný krok. A tento krok bude o jednom človeku, ktorý je mimoriadne skromný, je to mimoriadne ľudský a on sám o sebe hovorí, že si nezaslúži toto ocenenie. Tak ja ho pozvem, aby prišiel medzi nás pán inžinier Jan Hazucha, nech sa páči. Keď som sem kráčal, tak na tej lavičke sedeli aj pán Hula, bývalý predseda MNV, a ja som mu sa pýtal, kde idete taký vyštafírovaný? Tak reku, viete, čo sa dnes deje? Viem, že to je môj kamarát. A pán Hazucha mi povedal, že chodí s ním na obed. Keď mestské zastupiteľstvo vo februári tohto roka odsúhlasilo uznesenie, čiže na tomto chodníku slávy umiestnime ďalšiu pamätnú dlaždicu s menom inžiniera Jana Hazuchu, tak pána Hazuchu oslovilo naše oddelenie kultúry. A volal mi jeho vedúci pán Axman, že on toto ocenenie nechce. Že najprv tomu neveril a potom povedal sa, asi radil aj s pani manželkou, že on to nechce. Že urobte s tým niečo, pán primátor. Tak som sa s pánom Hazuchom spojil a potvrdil mi tie slova a on vravel, že ešte to sa dáva takým, čo už tu nie sú a ja si to ani nezaslúžim, ja som nič poriadneho neurobil. Čo všetci vieme, že nie je pravda. A to sú nielen tie športové výkony, ktoré o chvíľu pán viceprimátor Zduta Šťastný predstaví, to sú vlastne aj iné veci. Pán inžinier Hazucha je vynikajúci stavebný inžinier, vynikajúci statik, je čestný člen komory stavebných inžinierov. V stavprojekte porobil tu úžasné veci, ktoré vlastne pomohli vybudovať aj naše mesto. Ja som teraz pred 3 dňami nejakými seklom ma v chrbte, tak som bol v Kováčovej, teda som polepený celý páskami, že tam nevidno sa zdám, že ako OK, ale nie je to boh vie čo. Ale tam mi povedali, že aj tam pán Hazucha zavolali asi pred 2 rokmi, že potrebujú tam dať nejaké fotovoltiku na strechy a oni to posúdili, že to sa tam nedá. Čiže volajú si ho stále, lebo vedia, že je naozaj špičkový odborník. A naozaj pán inžinier Hazucha
kto iný ako také osobnosti ako vy môžu byť príkladom pre všetkých nás, keď tu budú vlastne umiestnení ich pamätné tabule, aby sme takéto vzory uznávali, lebo poznáte takých ľudí, čo sú takí skvelí športovci, odborníci, skromní, nepoznáte, takých ľudí je nie veľa. A pán inžinier Hazucha je jeden z nich a zaslúži si naozaj teraz jeden obrovský potlesk. Ďakujem pánovi primátorovi za jeho slova. Ako už naznačil, pán viceprimátor nám teraz trošičku predstaví bližšie to kurikulum vitae, nielen to osobné, ale aj hlavne to športové. A naozaj dávajte dobrý pozor, pretože, ako som už v úvode povedal, nie sú to len zvolenské, regionálne, celoslovenské, ale aj celosvetové úspechy. Takže pán viceprimátor, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo, vážené dámy, vážení páni, milé športové publikum, športová komunita. Naozaj je mi veľkou cťou byť pri tom, ako ideme oceňovať pána inžiniera Jana Hazuchu pamätnou dláždicou na Zvolenskom chodníku slávy. Ja ho poznám naozaj od detstva, od malička, pretože pán Hazucha je sused zo Študentskej a my sme si vždy tak spoza okna robili trošku srandu, že neexistuje počasie, v ktorom by ste ho nevideli na bicykli. Či pršalo, či bolo pekne, či sa blízkalo, pán Hazucha bol neustále v pohybe. Čo je veľmi paradoxné, keďže povolaním a celoživotnou profesiou je statik, ale práve svoj život zasvetil pohybu. Je to obdivuhodné. Keď si pripomenieme jeho úspechy, tak ako odznejú aj v nasledujúcom medailóniku, tak si pripomenieme jeho úspechy na najväčších športových podujatiach týkajúcich sa behu. Zabehol najznámejšiu celosvetovú šestku maratónov, počnúc Bostonom, Chicagom, New Yorkom, Tokiom, Londýnom, končia s Berlínom. Každý jeden meral 42 km a 195 metrov, ale každý jeden krok bol krok k nehynúcej sláve, ktorú si dneska s pánom Hazuchom môžeme pripomenúť. Nazdávam sa, že keby sme to zmerali, tak už 3-krát obehol okolo mesiaca, ale to už necháme v rovine teórie. Poďme si teda priblížiť život a športové dielo pána Hazuchu. Pán Jan Hazucha sa narodil 3. júla 1943 a žije dlhé roky v Lieskovci, ale jeho pracovný a športový život je spojený stále s mestom Zvolen. Zvolenčania ho vnímajú aj ako stavebného inžiniera a statika, zohrávajúceho dôležitú úlohu pri stavebnom rozvoji a budovaní mesta Zvolen. Pán Hazucha je slovenský maratónsky veterán, ktorý vyhral v rokoch 2013 až 2019 ako jediný na svete vo svojej kategórii všetkých 6 najprestížnejších maratónov sveta World Marathon Majors. Bežal od Berlína cez Boston, New York, Chicago, Tokio až po Londýn, aby prezentoval nielen seba, ale aj svoje mesto a krajinu. Nakoniec svoj prvý maratón absolvoval vo Zvolene ešte v roku 1988. Ako sám hovorí, športu sa venoval od detstva. V roku 1967 bol pri vzniku Zvolenského horolezeckého oddielu, ktorému v telovýchovnej jednote Slávia aj 15 rokov predsedal. Dostal sa do slovenskej a československej reprezentácie. Viezol v Alpách, na Kaukaze aj na Pamíre. Bol ocenený zlatým odznakom James. James. Ďakujem. Popri horolezectvu dostali priestor v jeho športovej príprave aj bežky. Od roku 1974 sa zúčastňuje Bielej stopy a ako jediný Slovák odbehol zatiaľ jej všetkých 53 ročníkov. Tu si možno, že dovolím trošku faktograficky, že bežky sa mi zdá, že boli skôr, ako bol ten beh. Však. Pán Hazucha beha pravidelne a dosahuje ďalšie úspechy doma aj v zahraničí. V roku 2015 si prevzal cenu primátorky mesta Zvolen.
V roku 2019 bol vyhlásený za športovca roka mesta Zvolen. Minulý rok pri príležitosti 10. výročia Bežeckej ligy patril medzi ocenených za športové výkony, prínos a popularizáciu bežeckého športu v meste Zvolen a na celom Slovensku. Zapísal sa aj do diamantového klubu bežeckej komunity vo Zvolene. Pán Ján Hazucha. Počuli sme naozaj ten bohatý športový aj osobný život pána Jana Hazuchu. O Zvolene sa hovorí, že je to mesto športu, mesto lesníctva, ale ja si dovolím povedať, že je to naozaj mesto aj folklóru. A teraz dáme takú malú hudobný predel. Pozývam sem dievčatá z folklórneho súboru Marina, aby nám zaspievali aj pánovi Hazuchovi a nám všetkým jednu pesničku, aby sme mali taký príjemný pobedný čas. Nech sa páči, poďte. Ďakujeme krásne dievčatám z folklórneho súboru Marina za takúto spevácku hudobnú vložku. Hovorí sa, že za všetkými úspechmi spojí najmä dobrá príprava, do ktorej patria aj behy a súťaže v domácom zvolenskom prostredí. No a kde všade je možné pána Hazuchu stretnúť, športovať, tak to možno zažijete aj sami. Ja ho zažívam pravidelne okolo kanála, keď ho vidím na bicykli niekedy na západe, tade vravím si, je dobre, športuje, budú preteky. No ale čím je teda pre tú zvolenskú bežeckú komunitu, tak to nám teraz prezradí pán Peter Drozdík, takisto zanietený športovec. Poprosím ho, aby prišiel sem medzi nás. A takisto nám predstavil pána Hazuchu z toho nášho zvolenského pohľadu športového a priamo aj bežeckého. Pán Peter Drozdík. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade chcem veľmi pekne poďakovať za možnosť prezentovať. Veľké poďakovanie Jankovi za to, čo dosiahol, čo dosahuje celý život. Pre nás, bežcov, pre športovcov, je neskutočným symbolom v prvom rade skromnosti. On sa nikdy nechváli tým, čo dosiahol, nikdy ste ho nepočuli, že by niekde prišiel a povedal, vyhral som 6 maratónov, vyhral som nejaké preteky. Vždy povie, ale to nestojí za to. A keď na návrh Radka Furica
prišla táto možnosť na Zvolenskom chodníku slávy. Bude aj meno športovca, úžasného človeka, tak on tiež povedal, že ja tam nepôjdem, to nestojí za to, ale stojí. My sme za to veľmi, ale veľmi vďační, veľmi pekne ďakujeme Jankovi a prajeme mu stále veľa zdravia, veľa entuziazmu, veľa energie, veľa radosti z behu a z tej dobrej energie, ktorú prináša medzi nás, bežcov, medzi športovcov a tým pádom sa to prenáša na nás a aj my vidíme, že to má zmysel. Možno sa niektorí z nás, no už asi ja nie, ale niektorí ďalší dostanú na chodník slávy a potom si povieme, že tu sme vedľa Janka Hazuchu. Ja som sa s Jankom prvýkrát stretol už dávno na iných bežeckých pretekoch a vtedy som ho ešte nepoznal. A keď sme sa rozbehli po štarte, tak si vravím, že tento pán beží celkom dobre, skúsim sa ho udržať. Typnite si, koľko som vydržal. 1 kilometr. Potom som ho už nevidel. Jednoducho, Janko sa stratil. Janko, keď chytí tempo, svoj rytmus, tak ide a toho dôkazom sú vlastne tie veľké víťazstvá a je inšpiráciou naozaj pre nás všetkých, za čo ešte raz opakujem, veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme mestu Zvolen, ďakujeme Radkovi, že môžeme takéto meno mať na Zvolenskom chodníku slávy. Jankovi prajeme opäť veľa zdravia, veľa radosti a zopakujem len veľké ďakujeme. Ďakujem pekne. Peťovi Drozdíkovi za jeho slová. No a dámy a páni, teraz si pripravte mobilné telefóny, fotoaparáty. Zamierte to na pána Hazuchu. Dám vám niekoľko sekúnd, pretože o malú chvíľu si slávnostne odhalí v poradí 10. pamätnú dlaždicu na tomto Zvolenskom chodníku slávy ako druhý športovec po Václavovi Ježkovi. Janko Hazucha, prichádza vaša chvíľa. Poprosím, zdieľajte, foťte, tlieskajte, nech sa páči. Jan Hazucha si odhaluje pamätnú dlaždicu na Zvolenskom chodníku slávy v roku 2006 za vášho burlivého potlesku a my samozrejme ďakujeme za všetko, čo pre mesto Zvolen, pre náš región, pre celé Slovensko a už sa dá povedať, že aj pre svet urobil veľký potles, dámy a páni, športovec, vytrvalostný maratónsky bežec, pán Jan Hazucha. Ja tu mám pred sebou pamätný list, ktorý by som chcel ešte pánovi Hazuchovi odozdať. Ale dovolte mi povedať, že som rád, že vo Zvolene a v regióne máme takých špičkových športovcov. Teraz jedného tu navidím, horolezec Martin Gablík, ktorý prekonal 8000-ky. A ktorý mi pred 20 rokmi, v 2002 doniesol kameň z Makalu a teraz mi napadlo, z akej výšky je Makalu. 8463 metrov nadmorskej výšky. Dovolte mi, aby som pánovi inžinier Hazuchovi odozdal pamätný list z odhalenia spomienkovej dlaždice na Zvolenskom chodníku slávy, ktoré venujeme jemu, Jánovi Hazuchovi. Tak priatelia, počuli sme tu už rôzne hlasy od tých najvyšších predstaviteľov mesta, ale nepočuli sme tu ešte hlas toho hlavného aktéra, pána Jana Hazuchu. Dúfam, Janko, že si teda, ja budem ti týkať, že si týkame, aby ste vedeli teda, aby sme sa tu nehrali nejak na oficiality. Janko, taká možno jedna prvá základná otázka, máme odhalenú tú tabuľu, alebo teda dlaždicu. Aké máš v tejto chvíli pocity a podobá sa to niečím k takému nejakému víťazstvu, nejakej súťaži, alebo je to naopak niečo z úplne z iného súdka a si taký trošku možno aj nesvoj? No, áno. Tak nejako cítim, že nie som taká nejaká uznávaná osobnosť, ktorá by si nejako veľmi zaslúžila túto medailu, teda dlaždicu chcem povedať. No a je to troška teda iné, sa pýtaš, že ako je to s behaním, aké sú tam pocity. No je to iný troška pocit, lebo keď dobehnem hlavne tie veľké svetové maratóny, tak tam som sa ja potešil, že áno, splnil som si to, čo som chcel, vydarilo sa mi to, áno, ale tam taká slávnosť nebola, tu je veľká sláva, tak to je veľký rozdiel.
Takže ďakujem, ja som na to nebol pripravený, ale ďakujem všetkým poslancom, ktorí teda mi dali tú dôveru, poselili. No, a som rád, ako to je všetkých Volenčanov. Ešte tu mám, áno, zatlieskajme. Ešte tu mám nejaké dve otázočky. Janko, ty si skromný človek a povedz nám všetkým ako športovec, že čo je hlavné, aby človek zostal nohami na zemi. Máš za sebou množstvo úspechov, naozaj tých najväčších maratónov. Keď si možno vyhral ten prvý, čo musí človek urobiť, alebo čo si musí v sebe zachovať, aby mohol ísť na ten druhý, tretí, štvrtý, piaty a vyhrať ich. Aby nezostal nejakých v oblakoch, že ja som už veľký víťaz. Tak ja som sa vlastne od detstva venoval športu, hej, a prichádzalo to postupne, hej. Tým maratón som dostal ako už neskoro, keď som mal 45-6 rokov, tak nejako. A potom sa mi až, keď som mal 60, začínalo dariť, keď som vyhrával tie maratóny a tak. No a to, popri tej mojej robote, no to vlastne mi dodávalo energiu všetko k tomu, že žil som normálny svoj život, rodina, vážna robota, teda zamestnanie, profesia. A to mi pomáhalo to behanie, tak som to stále robil a tým pádom som to nejak pocitoval, tá životospráva, že som dobrý, že som zdravý, že môžem ďalej pokračovať a tak to mi dávalo silu do života. A ešte keď som rozmýšľal takú jednu otázku, že čo robí maratónec, keď beží celý ten čas, na čo myslí vlastne? Čo ti hlavou ide, aby si teda aj rozmýšľal, aj bežal a zároveň, čo robíš za tie vyše 2 hodiny? No, tak pozrite, tie také bežné, tie dedinské maratóny, tak to je taká troška veselá záležitosť, tých prvých povedzme 15-20 km, to sú srandičky, ale potom je to vážnejšie a to už sa snažíme nejako dobojovať, hej. No, ale na tých veľkých maratónoch, hej, tak tam sa plne musím sústrediť na toto a to je vlastne stále a myslíme na to, aby som to tempo držal. To musí byť presne uhadnuté tempo, ktorým ja odštartujem až do cieľa, prídem týmto tempom úplne zničený, úplne na doraze, hej. Čiže a musím občerstvovať, musím si sledovať čas, musím doplňať nejakú energiu a takže ako okolo sledovať počasie, tie veľké maratóny som bežal v daždi, vetre, zime a tak ďalej. Tak toto všetko sústredíme sa ale na to, hej. A potom to nie, že takýto, keď je úspešný, tak sa potom len teší. A zatlískame samozrejme. A ešte také posledné 2 otázky. Ak si zaregistroval, neviem, či si bol na otvorení, máme tu taký nový športový ovál, alebo teda atletický štadión na Zlatom potoku. Bol si, Januš? Bol som pri tom slávnostnom otvorení, veľmi sa mi to páčilo, úžasné, čo predvolila, je ohromne potrebné. Dakedy, moje začiatky, letné ihrisko, neviem, už nie sú takí starší ľudia, existovalo pri Hrone, pri Škvárovom ihrisku bolo letné ľahkoatletické ihrisko, to bolo niekde. Ale šport ako atletika vo Zvolenie bola vážna. Slovenské sa zúčastňovali slovenských pretekov, Slovenská liga, no a potom to zaniklo, neboli štadióny. No, na tomto športovom štadióne tam bola dráha Škvárová, kde sme maratóny dobiehali na tej dráhe. Ale ináč ako už atletika vo Zvolení nebola, ale teraz si myslím, že už je ten čas, aby bola aj atletika vo Zvolení. A to je krásny štadión. No není prvá táto Antuka už sú, ale to sú menšie a toto je ozaj štadión, na to má byť. Tak bodaj by mládež to využívala, aby sme mali vo Zvolení zase nejakých dobrých športovcov aj v atletiku. Ďakujeme krásne, pán Jan Hazucha, držiteľ pamätnej dlažnice na Zvolenskom chodníku slávy. Dámy a páni, zvykne sa hovoriť, že za všetkým hľadaj ženu, ale v tomto prípade, v prípade nášho Zvolenského chodníka slávy, to neplatí, pretože za ním stojí muž, človek, ktorý bol iniciátorom a ktorý je tu medzi nami a ktorý prichádza ako taký prvý, alebo teda dá sa povedať, že zakladateľ, gratulant, pán Jan Kubiš, takže ja ho poprosím, aby sem prišiel teraz k nám a zagratuloval pánovi Janovi Hazuchovi. Nech sa páči, Janko. Ďakujem, že môžem byť prvý gratulant Jankovi. Zase tiež nebudeme sa hrať, lebo si roky týkáme. Už sme ťa párkrát prekvapili, párkrát si nevedel, a čo máš rozprávať, tak som rád, že dnes si už bol na to po tých rokoch pripravený. Ti gratulujem.
A keď som rozmýšľal, že kyticu ti predsa nemôžem doniesť tej chrapne, aby sme chlapovi, ty nepiješ, pokiaľ viem, víno ti nebudem nosiť, vína je dosť, ale ty si ako včela. Veľa nabeháš, včely veľa nalietajú a donesieš veľa úžitku, ako aj včely. Ty nám donesieš úžitok ten, že nás presláviš, alebo si nás preslávil, tak ako tento chodník je zmien osobností, ktoré nepoznáme len vo Zvolene, ale majú minimálne celoslovenský presah. Začína Andrejom Mojžišom, ktorého tabuľu sme Dlaždicu odhaľovali na Dňoch mesta Zvolen v roku 2018, ty si to moderoval, tak sa nemýl. A je celoslovenský, dokonca československý známy. Ale keď pán Zdúd menoval všetky tie mestá, také malé, kde sa ten tvoj veľký úspech ukázal, tak ty si svetovo slávny. Ešte myslím, že končí prvý kvadrant, podobný človek, volá sa Václav Ježek a oslavovali sme teraz okrúhle výročie toho, že priviedol Československo k titul majstra Európy. Takže ja ti chcem zagratulovať a chcem ti podávať normálny med od tých včiel na svoje zdravie. Ešte vám všetkým chcem poďakovať. Tak ďakujem všetkým, ktorí ste mi takto nejako blahoželali a vôbec ste prišli sem na nejak podporiť pri tejto oslave. No ja som tie svetové maratóny behal vždy v tričky, kde som mal vzadu na chrbte odznak mesta Zvolen, statika Zvolen veľkým napísané a potom Slovákia tak na týchto maratónoch a tam ma oslovili niekedy, tak si to všimli, takto som aspoň reprezentoval tých 50 000 účastníkov, tak všetci to nemyslí. Tak vidíte, keby sme mali ešte chvíľu času, ako sa krásne rozhovoril pán Hazucha. A ešte Janko teda? Ja som to rozdielil na dve časti. Prvá bola venovaná Jankovi a druhú chcem venovať tým, čo schválili a odhlasovali jeho meno. Som veľmi rád, že tento projekt prežil už 3 mestské zastupiteľstva, lebo pred tými 8 rokmi to bolo prvé mestské zastupiteľstvo, ktoré hlasovalo za Andreja Mojžiša, tam máme, a ktoré schválilo štatút. Potom to bolo mestské zastupiteľstvo, kde som bol aj ja, a bolo mi veľmi trošku aj nepríjemné predkladať tento projekt, aby to nebolo, že ja si tam sám robím nejaké PR, ale som veľmi rád, že vtedy sme Václava Ježka a pána Lasicu schválili a že sme im umiestnili tieto dlaždice. Vďaka tomu aj ste vy Zvolenčania mohli, keď pán Lasica zomrel, mať nejaké miesto, kde ste mohli dať kahanec, lebo som tam videl. A som veľmi rád, že Janko Hazucha skončil 10. a budeme pokračovať. Ani som si nemyslel, že to tak rýchlo príde, že ich budeme mať 10, ale už máme celkom dlhý chodník. Takže dúfam, že na budúci rok poslanci, to už uvidíme, ktorí budú, schvália ďalšie meno. Ja by som bol za to, aby to bol napríklad prvý riaditeľ divadla Jozefa Gregora Tajovského, ale to si budeme navrhovať. Vás všetkých chcem primeť k tomu, že kľudne navrhnite podobné mená. Jediná podmienka je tam, že musia o nich vedieť aj inde ako vo Zvolene, pretože tento chodník nie je pre nás Zvolenčanov. Tento chodník je nás Zvolenčanov pre návštevníkov Zvolena, aby návštevníci Zvolena vedeli, aké významné osobnosti v našom meste sú a boli. Takže vám ďakujem pánovi primátorovi, pánovi viceprimátorovi a hlavne všetkým poslancom, ktorí hlasovali aj tento rok za Janka Hazuchu. Ďakujeme pekne, dámy a páni. A skôr ako sa s vami rozlúčime a pánov teda necháme ísť, chcel by som vás ešte pozvať srdečne na ďalší program, ktorý bude na námestí už o chvíľu o 18. hodine, koncert Helenine oči.
A zajtra pokračujeme veľmi zaujímavým programom z histórie na Zvolenskom zámku, ktorý má vyzdvihnúť rozhodujúci význam Zvolena po bitke pri Moháči v roku 1526, keď sa stal obrannou baštou bohatých panských miest pred osmanskou armádou. A samozrejme, toho programu je ešte oveľa viac, takže zostaňte v meste, zostaňte na dňoch mesta a posledný pokles patrí pánovi Jánovi Hazuchovi. Ďakujem a dovidenia.